Dá sa povedať, že už od nepamäti obklopujú ľudstvo rôzne vírusy a baktérie. Mnohé z nich však rozhodne priateľské nie sú. Najmä v zdravotníckych zariadeniach vedia o tom svoje, keďže sú títo ľudia v prvej línii. Aj preto je na mieste poriadna ochrana. V tomto smere sú veľmi silným pomocníkom, a to nielen pre zdravotnícky personál, špeciálne textílie s antivirálnymi a antibakteriálnymi vlastnosťami z dielne spoločnosti Chemosvit Fibrochem. Okrem nich sa však v unikátnej fabrike vo Svite tvoria aj funkčné ponožky, dokonca i proti kliešťom a rovnako aj termooblečenie. Málo kto pritom vie, že tradičná výroba vlákna sa pod Tatrami začala ešte v roku 1934. Vo Svite pod Vysokými Tatrami sa tradícia produkcie vlákien ťahá už pomaly k storočnici. Začalo to viskózovými a neskôr polyamidovými vláknami, ktoré boli v roku 1974 nahradené polypropylénovými jemnými vláknami pod názvom Prolen. Odborníci vo fabrike Chemosvit Fibrochem pritom postupom času dokázali vylepšiť vlastnosti týchto vlákien a tak sú dnes aj základom unikátnych textílií Prolen Medical. Oblečenie pre zdravotníkov vyrábame z nášho vlákna Prolen Cycletex a Prolen Body Fresh. Tieto sú ošetrené s permanentnou úpravou, s antimikrobiálnou, antivirálnou a antifungálnou ochranou na báze jónov striebra a jónov zinku. Textílie Prolen Medical sú sterilizovateľné a teda navrhnuté na zničenie patogénov. Dokážu tiež bojovať proti nákazám, ktoré by mohli vzniknúť v priamej súvislosti s pobytom pacienta v zdravotníckom zariadení. Navyše sú hypoalergénne. Už v procese výroby vlákna a vôbec textílie sa pritom zabudovávajú aj ďalšie užitočné technológie. Textílie Prolen Medical sú vyrobené z polypropylenového vlákna, čiže absorpcia vlhkosti je nanajvýš 500%. Nezabudli sme ani na technológiu odvodu vlhkosti, ktorá zabezpečuje komfort a priedušnosť materiálu. Všetko prispieva k tomu, že pokožka sa udržiava v suchu. Špeciálne vlákna navyše zachovávajú prirodzenú teplotu tela vďaka termoregulačným vlastnostiam a textília je dokonca o 30 až 50% ľahšia ako textílie štandardne používané v zdravotníctve. Z našich vláken vyrábame zdravotnícke tuniky, zdravotnícke nohavice, plášte, termobielizeň, posteľnú bielizeň, textilné rúška, rukavice, návleky na obuv a samozrejme nesmieme zabudnúť na vrecká, tašky a dámske šaty. Práve v medicínskom prostredí je dôležitá i starostlivosť o oblečenie. Chemosvit Fibrochem sa ju pritom snažil pri svojich textíliách minimalizovať, aby bola čo najjednoduchšia. Naše oblečenie sa nemusí žehliť a odporúča sa pranie pri nižších teplotách, maximálne 60 stupňoch Celzia, bez použitia aviváže, aby nestratilo hydrofóbnu funkciu. Jeho výraznou vlastnosťou je to, že je odolné proti pretrhnutiu a odieru. Údržba textílií Prolen Medical teda pomáha šetriť energie a znižuje tak aj celkovú uhlíkovú stopu. A hoci sú unikátne vlákna syntetické, podtatranská fabrika si dala záležať aj na ekológii výroby. Tá totiž nezaťažuje životné prostredie a textílie sú navyše aj 100% recyklovateľné. Unikátne vlastnosti vlákna Prolen sa pritom dostali aj do funkčných ponožiek Folkies a Carpathia. Aj testy dokazujú, že vlákno Prolen je neporovnateľne lepšie ako polyester či polyamid. Nie je povrchovo farbené, a teda farba z neho sa nedostáva do podzemných vôd ani pokožky, ako je to pri niektorých typoch vlákien iných výrobcov. Prolen sa preto hodí do športového oblečenia a my z neho tvoríme termobielizeň i ponožky. Naše oblečenie na základe modifikácií na báze jónov striebra bráni vzniku baktérií, nepríjemných pachov a zabezpečí hygienickú sviežosť. Vďaka technológiám môžu mať ponožky aj isté funkčné časti. Či je to ochrana prstov, členku a pety, stabilizácia klenby, prípadne tlmiaca časť alebo odvetrávacie kanáliky. No a čo sa týka ponožiek, majú Slováci v talóne ešte jednu mimoriadne užitočnú inováciu. Spolu s partnerskými inštitúciami sme vyvinuli aj naše vlákno Prolen IXO. IXO ako Ixodes, čiže kliešť. Toto vlákno vás pomáha chrániť pred kliešťom, keďže je modifikované prírodnými repelentmi. V dispozícii máme rôzne produkty ako deky, rukavice, ponožky, ale aj pelechy pre psov.
A nezabudlo sa ani na ochranu ľudského tela pred podkladením. Vlastnosti Prolenu tak obohatili i unikátne termooblečenie Carpathia. Od spodnej bielizne až po trička, svetre a čiapky. Ako je vidieť, slovenské vlákna sú naozaj revolučnou inováciou. Svedčí o tom aj to, že spod Tatier putujú aj do produkcií mnohých svetových značiek športového oblečenia. No a nepochybne už teraz chránia textílie Prolen Medical aj mnohých zdravotníkov vo svete.